mali so mnou spojenie. Pritom máte radiostanice. Ale treba to tak poriešiť. Poproste, pýtajte sa, jak to naprogramovať. Vy musíte ich mať aj naprogramované. Vy v Dejlinách máte radiostanice a nemáte ich naprogramované na frekvencii. Hej, preto nemáme spojenie. Poviem aj ja. V prvom rade vás chcem všetkých privítať. Vidím tu 8 zásahových družstiev, dá sa povedať, z celej Hornáckej doliny aj trošku ďalej zo Šumiavy a samozrejme profesionálni hasiči z Popradu. Som veľmi rád, že sme mohli na území našej obce vyskúšať túto novú protipovodňovú techniku. Dá sa povedať, že už sme niečo skúšali, čo sa týka tejto techniky aj na ostro, ale toto cvičenie považujem za veľmi dôležité, pretože povodeň je dá sa povedať, že pred ohňom utečieš, ale pred vodou nie, tak sa hovorí. Som rád, že aj profesionáli prišli medzi nás, že nás trošku, dá sa povedať, tak vycvičili alebo povedali nejaké veci, ktorých sa máme vyvarovať. Ale chcem osobitne ešte privítať samozrejme prezidenta dobrovoľných hasičov Ladislava Petého. Čiže dobrý deň ešte raz a chcem v prvom rade vás pozdraviť aj v mene prezídia, aj v mene mojom. Chcem zase isto, stretávame sa pravidelne, čiže pred 2 rokmi si myslím, že pred 3 rokmi sme sa prvý raz stretli, vieme, aký stav bol, aký je teraz, čiže si myslím, že pred očami každý z nás, našimi očami sa tá požiarna ochrana, dobrovoľná požiarna ochrana mení, pretvára, a to prístupom či už vlády, že ste dostali techniku, plošné rozmiestnenie, dotácie, ale hlavne aj váš prístup, že ste absolvovali základný kurz a pokračujete v tej odbornej príprave, to, čo je aj dneska, čo ste sa zúčastnili. To je velikánsky, to pozitívne, ktoré je. Ja v prvom rade oceňujem to, že dneska robíme súčinnostné cvičenie s hasičským a záchranným zborom a som veľmi rád, že taký ako Janko Šuba je skúsený a vie vám dať tie skúsenosti, ktoré sú a čo vás poučil o tých veciach, ktoré tam boli a si myslím, že to je správne a takto asi budeme ďalej pokračovať. Pozitívne, lebo vždy by malo byť 5 pozitívnych a jedno pokarhanie, čiže idem hľadať, čiže netreba hľadať pozitívne. Pozitívne je to, že oni prišli, že ste ustrojení, že ste urobili profesionálne tú činnosť, ktorú ste urobili, čiže ďalšie tie prístupy velitelia, ktorí boli zásahových úsekov, boli na dobrej úrovni, to je tých 5. A teraz tí, na ktorých treba popracovať. Regulovčíctvo ešte treba robiť tak, že nesmú sa vám občania pohybovať v tom stave. Potom ešte musí byť nejaká taká disciplína pri ukončení tých činností, čiže tam musíme nejaký progres urobiť. Dobre, ďakujem za všetku činnosť a tak pokračujte s tým prístupom, ako pokračujete ďalej. Všetko dobré, ďakujem za všetko, dovidenia a pekný deň. Samozrejme pánu starostovi, pánu prezidentovi, pánu Jankovi Šubovi spolu s chlapcami z okresného riaditeľstva. Samozrejme zapisovateľke, ktorá sa niekde vzadu skrýva. Chcel by som jej poďakovať, ktorá zapisovala všetky časy, kedy ste prišli. Dúfam, že všetci velitelia ste jej nahlasili, kedy vám bolo nahlásené, kedy ste vyhlasovali poplach. Čo sa týka k tomuto, potom bude, jak už bolo spomenané, tá prednáška alebo oznámenie, tá prezentácia toho čerpadla. A potom postupne budeme vypúšťať tieto válce. Pozor! Rozchod! Dobre, môžete tu tak.